Dala by som si niečo sladké. Jahodovú čokoládu. Ja by som si dal kúsok grilovaného kuriatka, také malé chrumkavé krídelko. Ale sme v potravinách. Kura majú chladené alebo mrazené? Majú aj grilované. Ako ho budeš jesť? Mými rukami. Obryskáš ho na lavičke za potravinami? Áno. Prosím ťa, to je nechutné. Nie, náhodou s uhorkou a chlebíkom je veľmi chutné. Vyber si niečo normálne. Čo? Jahodovú čokoládu. He. No, dobre, tak si dám z tej tvojej. Po grilovanom kuriatku bude chutiť výborne. Víš čo, zober si, čo chceš. No. No, tiež si myslím. Ale, Janka, tak zoberaj mne jednu tú čokoládku. A nie jedno krídelko?